Chcem ti ho dať. Je nádherný. Tak to som rád. Vyber, ktoré? Tieto. Tieto šaty som mala na našom zasnúbení so Serkanom. Možno, že môj švagrík dostane signál do mozgu a na všetko si spomenie. Kedy sa porozprávaš s Edou? Problém nie je Eda, problém je Denis. Pretože Denis miluje Edu. Dnes ma prekvapil a požiadal ma o ruku. Budeme sa brať. Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.